Pekný večer z diskusného fóra Košice. Vítam všetkých priaznivcov dobrej nálady a intelektuálnych rečí. Dnes vedľa mňa sedí vzácny hosť Gustav Murín aj so svojou knihou, ktorú nám dnes predstaví. Ja už som sa s pánom Murínom pri jednej diskusii stretol. Som rád, že mám opäť tú možnosť. Dovoľte mi, aby som si pripil na vaše zdravie áno, a na knihu, o ktorej si dnes pohovoríme. To ja vždy rád. Na zdravie. Keď si už takto pripijame, pán Murín, pokrstili ste si už tú knihu, alebo ako je to s knihami o povstaní? Krstia sa vôbec takéto knihy? No tak ja netuším, ako je to s tými historickými knihami, ktoré píšu historici, ale táto je naozaj taká spisovateľská, to znamená, že sú to príbehy, to je najdôležitejšia vec, že základ sú príbehy, to znamená, že je tam určitý dej, ktorý je fascinujúci pre mňa osobne. A my máme takú spoločnosť, ktorú sme založili ešte pred pandémiou, ktorú som založil ja. Doma ma už nikto nepočúva, tak som potreboval založiť spoločnosť, aby ma niekto počúval. A volá sa Stolová spoločnosť, čo možno niektorí z prítomných budú vedieť, o čo sa jedná. Stolové spoločnosti vznikali v 17., 18. storočí a boli založené v Nemecku na základe toho, že vždycky tá verchuška, ten základ, tí vedúci tej obce alebo toho mestečka sa stretávali raz do týždňa niekde za nejakým stolom a bolo tam určité pravidlá. Takže takto my sa stretávame a tam sme teda pokrstili túto knižku. Je to na YouTube a myslím, že to bolo dôstojné. Vy ste známy biológ, dokumentarista, spisovateľ, tenista. Napísali ste spústu kníh o slovenskej mafii, no a teraz vám vyšla kniha o povstaní. To je pomerne veľký skok. Čo je za tým? Nie, to je... Okrem toho spolku teda. Nie, to je proste kontinuita základnej myšlienky, pretože ja som došiel na mafiánsku tému náhodou, do okolností, keď som sa vrátil zo Spojených štátov, kde som si myslel, že tam je to najhoršie a potom som zistil, že Amerika je tu, čo sa týka krvavých príbehov. Pulp Fiction, také slovo. Nie, to bolo ďaleko bizarnejšie, to, čo sa tu dialo od roku 95, keď ja som teda sem sa vrátil po tých pár mesiacoch. A toto je iný príbeh, tento príbeh je dlhý o takmer 50 rokov, aby som sa nepridal. Lebo keď som mal 15 rokov, tak som čítal ako kombajn a čítal som úplne všetko a hlavne samozrejme historické veci a memorabily a hlavne militárie. No a tam som objavil, náhodou som sa dostal k pamätiam účastníkov povstania. Čo boli bežní ľudia, amatéri, ktorí proste dôstojníci, ktorí napísali ten svoj zážitok, čo tam mali a ja som ako 15-ročný zistil, že sú to fascinujúce príbehy, ktoré zapadli, my ich nevieme a je to obrovská škoda. A ako 15-ročný som si povedal, že ja to jedného dňa spíšem a ako 15-ročný som si povedal, že spíšem to, keď budem na dôchodku. A keď som odišiel do predčasného dôchodku z dôvodov jasných, zreteľných, čo sa tu dialo posledné roky, tak aj tak by som sa do toho asi nepustil, ale našťastie prišla v úvodzovkách pandémia, čiže nedalo sa robiť naozaj nič iného. A od tých mojich 15 rokov sa už navršilo všetko, čo som o tom knihy našiel a výstrižky som si robil. Takže materiálov bolo dosť, pustil som sa do toho a zistil som, že vlastne to je na 3 knihy. Toto je druhá kniha tento rok. Minulý rok vyšla prvá a na budúci rok vyjde tretia a tým pádom trilógia bude završená 80. výročím. Konečne máme zistenú genézu tejto knihy, pretože mne to hneď napadlo ako prvé, že teda ako mohla vznikať taká kniha, veď predsa asi ten Gustav Murín nezbieral tie príbehy posledné roky, pretože ak žijú dnes nejakí účastníci, tak pri všetkej úcte k povstalcom, ktorí ešte žijú, ich asi prepadávajú iní Nemci v podobe Alzheimera a Parkinsona. Asi ťažko by už dnes dokázal niekto podať svedectvo. Hej? Takže je to taký časozberný dokument. Ale ja som zase použil tú istú metodiku, ako vždy som robil pri literatúre faktu, to znamená, že ja čerpám z verejných zdrojov. Naozaj som mal aj pokus, že by som teda kontaktoval nejakých tých povstalcov, ale jednak už teda naozaj rapidne vymierajú a potom
múzeum SMP nebolo ani ochotné, aby som tam prišiel, lebo tam asi 500 rukopisov majú odložených, ktoré neboli zverejnené. Ja som hovoril, ja pre vás spracujem, len ma niekde ubytujte, tak ani to sa im nechcelo. Ale našťastie zachránil ma pán docent Bystrický, pôvodný zakladateľ a riaditeľ Vojenského historického ústavu, ktorý mi dal k dispozícii publikácie, ktoré vychádzali príležitostne na 15. výročie. Nejaká obec si vydala brožúrku k 15. výročiu. To čítate 40 strán o ničom a potom narazíte na diamant. A toto, všetky tie brilianty som dal sem a je to teda podľa mňa koruna taká, ktorú by sme si mali vážiť a myslím si, že nám veľmi veľa povie aj o tom, kto my vlastne sme. Pretože podľa môjho presvedčenia povstanie bolo zrodom moderného slovenského národa. Tam sa to všetko koncentrovalo a tam sa to všetko ukázalo. K tomu sa ešte dostaneme, ale predsa len nie je tých kníh o povstaní za tých 80 rokov už dosť? Tak, viete, ako či vám to nepripadalo tak, že kopíte Ne, že nosíte drevo do lesa? Ne, pretože ja som išiel stopou, ktorú nikto nešiel. Aha. Pretože historici v zásade sa vyhýbajú osobným príbehom. A tam je práve ten problém v tom, že vlastne vy si prečítate obrovskú buchlu a tam je kto komu čo povedal, kto kam poslal nejakú správu do Moskvy a kto poslal tú správu do Londýna a tak ďalej. A oni sú tým posadnutí a uniká im ten ľudský rozmer. A ten ľudský rozmer je fascinujúci. To, čo tí ľudia, čo našinci, čo zažili, čo všetko prežili za tú druhú svetovú vojnu, za toho povstania, čo všetko sa tu dialo, ako sa dokázali vysporiadať s tou hrôzou, ako sa vlastne vysporiadali s tým paradoxom, že vlastne aj sa to do istej miery traduje. Slovenský štát bol oko uragánu. Oko nás to zúrilo a tuto bola pohodička. Samozrejme, čo sa týka, teraz v tejto chvíli hovorím o tom, čo sa týka materiálneho zabezpečenia. Tu sa žilo tak, že gestapáci z Brna chodili do Bratislavy si kupovať luxusné potraviny, ktoré oni nemali. Dokonca taký paradox, ale typický pre Slovensko, že Tisov režim zachovával určitých židovských prekupníkov, aby oni mohli meniť tie marky na tie slovenské koruny a podobné veci. Čiže toto je všetko ten odor, ktorý oni sterilizujú, tí historici. Čiže ja som samozrejme prečítal všetky knihy o povstaní, ktoré vyšli a všetky články, čo vyšli. Ja vás len doplním, že pokiaľ viem, tak Bratislava mala v tom období prezývku Fresburg ako mesto žrania. Hej? Jasné. Takže toto je určite Cigáni hrali do uška, všetci boli veselí. Však ako tam sa diali také bizarnosti, že generál Malár, ktorý mohol istým spôsobom rozhodnúť do budúcnosti Slovenska, išiel na večeru so svojou manželkou ríšskou Nemkou a k tomu sa im pripletol v tej reštaurácii zástupca ilegálnej skupiny Flora. Prišiel za generálom Malárom, hovorí Gusto poď bokom, išiel bokom, on mu hovorí počúvaj, my tu chceme spustiť nejaké povstanie, čo ty na to? A on hovorí jasné, chlapci, pôjdeme do toho. Čiže to bolo neskutočné. To, čo sa človek dozvedá, keď ide pod povrch tých historických štúdií. To sú také tie paradoxy doby. Ale presne to je ten taký tenký ľad, pretože máme nejaké historické fakty. To a to sa stalo v tom a v tom období a tí sa stretli, ako ste povedali. No ale potom sa dozviete nejaké veci, že teda nejakí ľudia to mohli vidieť aj trošku ináč. Že teda sa tam stretávali pri vínku a dohadovali si povstanie v krajine, ktorá bola akoby fašistická a bola teda fašistická. Neobávali ste sa toho, že dozviete sa niečo, čo ste sa nechceli dozvedieť? Napríklad ja som sa dočítal, tuším to písal Ilja Ehrenburg, že v tom čase sa stretával Šaňo Mach, údajne s Lacom Novomestským, v ranejšej tlači si vynadali do kadejakých svíň a večer sa spolu objímali, pili a rozoberali politiku pri víne. Neviem, či je to pravda, ale Ilja Ehrenburg tvrdil, že to tak bolo. No a presne to sú tie chvíle, kedy sa dozviete niečo, čo ste nechceli. Ne. Jednak tento citát je z mojej knihy z tej toho prvého dielu, tam to bolo určite. No prosím. A druhá vec je, že ja som samozrejme
od mala počúval rôzne príbehy, napríklad môj otec mi hovoril príbehy z povstania a o partizánoch v Oravskej Lesnej a na Orave. A tam už sa objavovali také tie zvláštne, akože nie je všetko úplne čierno-biele a podobne. A ja som už bol ako keby nastavený na to, že možno sa dozviem niečo, čo sa obecne nevie. A preto vychádzajú tieto knihy, aby sa vedelo všetko. Tam je to od tých dobrých partizánov až po tých zlých napríklad. Áno, pretože bol práve v tomto dieli je vlastne ten príklad tých doslova zločincov, nejakých troch, ktorí proste prepadli nejakú dedinu, kvázi partizáni, vyťahli odtiaľ zo pár ľudí, ktorých postrelali na moste a medzi nimi bol napríklad Žid, ktorý ušiel z koncentračného tábora, on to bol 2 týždne akurát a hneď ho odchytili. Všetko to bolo kvôli tomu, že ho okradli. No tak potom prvýkrát sa vtedy stalo naozaj na povstalskom území, že ich vypatrali a zastrelili ich na tom istom moste. Čiže to je pre spisovateľa je to neuskutočné žriedlo príbehov a postava charakterov. Mňa by zaujímalo, prečo to povstanie nebolo vnímané vždycky tak jednoznačne, pretože dnes už mám pocit, že je vnímané naozaj tak jednoznačne ako hrdinský čin, čo nepochybne aj bolo. Ale nebolo tomu tak vždy, veď pokiaľ viem, tak Jozef Ciger-Hronský, jeden z najznámejších slovenských spisovateľov, napísal v emigrácii román Svet na trasovisku, kde sa stavia doslova odmietavo k povstaniu a píše tam, že ako teda, kladie si takú básnic, teda otázku, že ako môže povstať národ proti vlastnému národu. A nebol jediný, veď napríklad Rudolf Dillong takisto odsudzoval povstanie. Jasné, a celá tá emigrácia, vnúk a takýto. No, vnúk, Ďurica. Jasné, všetko je to, je to logické a pochopiteľné, pozrite sa. Teraz už vieme, ako to bolo a čo všetko bolo a už sa nám ľahko rozhoduje, kto išiel správnym smerom, ale v tej dobe, v tej chvíli, no však si to zoberieme aj z ich pohľadu, Nemci vyhrávali úplne všade. Ako ním sa nikto nepostavil. To skončilo to na tom Lamanšskom prieplave, ale aj to by mohli akože možno prekonať. Čiže tam bolo kopec takých okamihov, kedy logicky vyplývalo, že už inak nebude. Už budú len tí nacisti. A že oni teraz akože zachraňujú ten národ, pretože my si, samozrejme, zabúda sa na to pred vznikom slovenského štátu, vôbec sa Homolov puč. Homolov puč znamenalo, že proste niekde z Prahy si zobral nejaký generál za myšlienku, že obsadí Slovensko. A že odstaví všetkých reprezentantov politických Slovenska, veď oni čelili hrozbám poprav. A oni z toho vyvodili, že teda to najlepšie, čo môžu urobiť pre to Slovensko je, že sa dajú do Holportu, teda ak sa hovorí s tým Hitlerom, a že vyjednali to najlepšie pre to Slovensko. To im nikto nemôže zobrať. Oni zachránili slovenský národ po niekoľko rokov, aby nebol úplne zatiahnutý do toho všetko, čo sa dialo. Napriek tomu samozrejme, že slovenská armáda išla na východ. Čiže po tejto stránke je to celkom logické. Lenže, viete, to sú slovenskí fašisti, ktorí to sú veľmi slovenskí. To si ešte môžeme povedať o tom, aké to bolo. Prečo Šaňo Mach bol oslobodený, ale sme oslobodení, preto nebol popravený a išiel do symbolickej basy, pretože A bol prepustený v 68. A komunista Novomestský vypovedal v jeho prospech a tak ďalej, že to sú bizarnosti, to si ešte môžem povedať. Ale hovoríme o inom. Hovoríme o tom, že kam išli títo naši ľudáci, povedzme. No, do Argentíny, tam sa stratili niekde a po pampách tam pobehovali a tak ďalej a nemali oni žiadny veľký vplyv na to, čo sa bude na Slovensku v ďalších 10 ročiach. Ale si zoberme, že ukrajinskí, estónsky, litovskí nacisti, ale to boli super nacisti, SS divízia Galicien, najhoršie zverstva na Slovensku za povstania po povstaní spáchali oni. To boli Ukrajinci, ktorí tu vraždili, ale ešte takým dômyselným spôsobom. To aj Nemcom sa zdvíhal žalúdok z toho. Tak čo sa stalo? Oni išli do Spojených štátov, do Kanady, kde si ich pestovali. Tam nebolo zakázaný nacizmus, takže sa ich tam pestovali, tak sa ich pripravili. A keď sa
osamostatnila Ukrajina, tak ich tam poslali urobiť ten vírus, ktorý dnes teda prepukol do tej choroby, tej vojny, ktorú vidíme. Čiže vráťme sa späť k tí naši boli veľmi slovenskí. To znamená, oni si nemohli predsa pre pána Jana, že aby si človek sám seba vážil, tak si ospravedlní kdečo. No tak ale však aj inžinier Ďatlov, ktorý spôsobil katastrofu Černobyle, ešte aj ten predsa, ešte aj pred súdom, mimochodom, keď niekto tára o tom, že exkluzívna zóna, jak je tam smrteľné nebezpečie, to sú všetko neskutočné nezmysly. Pozrite sa na Hirošimu, pozrite sa na Nagasaki, to sú kvitnúce mestá. Černobyl je... Paradoxne vďaka tomu. Černobyl je Disneyland, ktorý tam udržiavajú Ukrajinci, aby vyberali peniaze Európskej únie a tak ďalej. Ale keď sa vrátime k tomu Ďatlovi, Ďatlova predsa odsúdili v tom istom Černobyle o mesiac po výbuchu. Tak aká exkluzívna zóna. A on samozrejme do poslednej chvíle tvrdil, že vlastne to bolo inak. Nebolo, svedkovia boli okolo toho. Čiže doprajme im to. Nech sa páči na tragáči, chcete to vidieť inak, prehrali ste, není vám to ľúto, váš problém. Ale tuto je niečo iného. Tuto sa nehovorí o politike, ideológii. Tu sa hovorí o niečom, čo ani oni nemôžu uprieť. A to sú príbehy. Sú konkrétne príbehy Jožka Mrkvičku, ktorý zažil to a stalo sa mu toto a toto. To ani oni nemôžu poprieť. A preto táto kniha je nad všetkými ideológiami. Neviem, či ste videli film od Emira Kusturicu Underground, veľmi známy film z 95. roku. On tam zobrazuje príbeh juhoslovanských partizánov a vsadil ho do takého magického realizmu, do príbehu, kedy sa teda skryjú v horách a ostávajú tam aj po druhej svetovej vojne a žijú oni sú v podzemí, v tom undergrounde a žijú tam teda v domnení, že vonku prebieha ďalej druhá svetová vojna a keď sa im podarí dostať z toho podzemia, tak zrazu pozorujú, ako o nich dobová propaganda točí filmy ako o hrdinoch a oslavuje ich činy a pritom oni sami seba vnímali ako banditov, hej? Oni sa takto s tým stotožňovali. Neobávali ste sa aj vy, že zistíte čosi podobné, hej, že teda dočítate sa, ako som už pýtal, hej, že tie veci proste... Netvorí dobová propaganda históriu? Ale, no tak samozrejme, ale to je niečo iného, pretože v tomto prípade zoberte si príbeh Žingora. Veď Žingor pre Boha živého, on aby nešiel do armády, aby ho nezobrali na východné Slovensko, na východný front, kde pri Melitopoli tisíce Slovákov prebehli na stranu Červenej armády, tak on aby tam nešiel, aby teda nebojoval proti Rusom, tak on už nejakom 42., 3., už presne neviem, čo to je za život. To si myslíte, že to je ako sranda, že akože ja som bandita, som v horách, trd makový, však on tam musel prežiť zimu, on tam musel sa dať dokopy s ľuďmi, ktorí teda sa boli schopní obetovať tak ako on. Zoberme si celé Záhorie. Záhorie predsa sa zoprelo z konfesných dôvodov, pretože je to tak, že to sú hlavne evanjelici a tento Tisov režim bol katolícky, takže oni od začiatku vlastne boli proti tomu, čiže tam bola veľmi silná tá skupina Urban a podobne. Čiže to boli ľudia, ktorí s presvedčením išli do beznádejného boja, pretože v 43. sa ešte nevedelo, už sa vedelo, už bolo po Stalingrade, že by to mohlo byť aj inak. Ale tá perspektíva, že či z toho niečo bude alebo nebude, to bolo naozaj na nich a vďaka im za to. No akože, aby sme sa rozumeli, ja teraz nechcem spochybňovať SNP, len predsa, keď človek žije v takýchto podmienkach a je prinútený bojovať a prespávať v lesoch a mrazoch, veď prirodzeným spôsobom musí nejak zhrubnúť a teda nechcem povedať, že sa stane banditom, ale proste nejakým spôsobom to poznačí toho človeka a my ich ani nemôžeme vnímať ináč, hej, že niekedy fakt tie podmienky, aké boli nastavené, si vyžadovali proste konanie, ktoré... Ja si nemyslím, že by mráz spôsobil na charakter človeka, tak zmrzne aj charakterný človek. Čiže tuto práve v týchto knihách, v tom prvé, druhé aj v tej tretie sa to ukáže, je to jednoznačné. Proste drvá väčšina to boli presvedčení ľudia, ktorí tam ušli, ale boli aj prenasledovaní, tak práve aj preto aj ušli a stali sa partizánmi. A potom bola malá skupina, alebo skupinky,
ktoré páchali skutočné zverstva. Práve sme hovorili o tých poprave na tom moste a to tam je všetko zaznamenané. Všetko, čo sa kedy o týchto veciach vedelo, tam všetko je. Tam je každý mŕtvý, zbytočný. A rozumiete, čo chcem povedať, že akože bieda z ľudí otrovčiny a vojna ženie z veľkou hôr, proste, tak to býva. Neverím, skutočne naozaj nie. Pretože keď si predstavíte, že po storočí sa zaoberám témou povstania, tak môžem ubezpečiť, že tí ľudia boli, tí, ktorí išli do tých hôr, tam išli z presvedčenia a že to boli ľudia, ktorí boli vysoko charakterní. To, že sa tam diali také tie vojenské bizarnosti, a to tam tiež je, že tam povedzme bol nejaký konflikt v rámci toho oddielu a ten jeden nechcel niesť ten gulomet, tak ho zastrelili a keď sa vracali o 3 týždne naspäť to istou cestou, tak tam ešte ležal. To všetko je zaznamenané. Samozrejme, vojna je záležitosť skratová. Vojnu si môžete zažiť, keby ste išli na safari v Afrike alebo kde chcete, tak zistíte, že vlastne vojna je veľmi úzka hranica medzi tým, keď máte absolútnu pohodu a naraz je tragédia. A to vás... Neočakávané. To vás stavia pred bizarné rozhodnutia a v tej skratke, ktorá tam nastane a musíte sa rozhodovať, tak sa môže stať aj niekto pochybí, ale zase sú zaznamenané prípady, kedy napríklad jeden z najslávnejších, Kukorelin, najslávnejších povstal partizánskych veliteľov, bol celkom iste zastrelený sovietskými výsadkármi, ktorí sa zmocnili toho jeho oddielu, ktorý bol veľmi veľký, tam bolo to niekoľko stoviek tých partizánov aj so ženami a tak. A tí, keď prechádzali, už prišla Červená armáda, prechádzali na druhú stranu, tak ho zastrelili počas toho, pretože sa ho báli, že on bude svedčiť o tom, aké zverstva robili. Pretože problém bol v tom, že tu sa stala jedna bizarná vec. V Kyjeve bol veľký generálny štáb, veľký hlavný štáb partizánskeho hnutia v Kyjeve, ktorý bol užitočný na to, keď boli partizáni na Ukrajine, v Bielorusku a podobne, už menej v Juhoslávii, tam si vystačili sami. Ale oni nemali koho, teraz si predstavte, že máte nastavenú celú tú štábnu štruktúru, máte zdroje, čo budete robiť? Ako v Poľsku nemali kam posielať nejakých výsadkárov, v Maďarsku by ich vidlami zlikvidovali, tak oni blázni ich to poslali na Slovensko. Ale Slovensko nebolo v žiadnych plánoch Červenej armády. To bol čistý nezmysel. Keď si pozriete na mapu, tak vám je jasné, že oni išli po poľských rovinách. Nemali v záujme Karpatský oblúk. Oni v prvej svetovej vojny prešli cez Karpatský oblúk, ktorý na východe Slovenska, mali s tým zlú skúsenosť. Brusilová ofenzíva. Ne, Brusilová ofenzíva bol niekde úplne inde, ale proste Rusi prešli, oni od Přemyslu prišli až teda na východné Slovensko, krvavo tam na to doplatili, sú tam dodneska ten cintorín. Čiže Červená armáda vedela, že to nemá zmysel, na čo by im bolo Slovensko. Slovensko bolo nezaujímavé. Lebo oni, predtým než prepuklo povstanie, bola operácia Bagration, kedy oni postupili za 3 týždňov 800 km. To bolo v Bielorusku. Jasné, a oni prešli cez Pripyat, cez Močariny, ich nemal kto zastaviť. Na čo by sa oni trepošli do týchto hôr? To išli z hora, išli poľskými rovinami, z dola maďarskými rovinami, oni nepotrebovali Slovensko. Lenže bol rozdiel medzi generálnym štábom Stavkou v Moskve a týmito nadšencami v tom Kyjeve, ktorí teda si zmysleli, že oni teda ako prispejú k tomu spoločnému víťazstvu a začali tu vysadzovať tie výsadky, ktoré boli zbytočné. Čo užitočného ten veličkom mohol oznamovať späť do toho Kyjeva? Nič užitočného. A akurát čo sa stalo? Že oni sem spadli z neba a nás zistili s prekvapením, že nemusia sa schovať po tých horách, pretože víta ich miestne obyvateľstvo.
krmí ich miestne obyvateľstvo a zbraním dodáva slovenská armáda. Však tu sa diali bizarnosti, čo sa boli neuveriteľné veci. Veliteľ posádky v Martine nevedel udržať vlastných vojakov, aby neutekali do Sklabine, kde sa rozťahoval veličko, neustále na vodke závislý idiot, ktorý proste zistil odrazu, že mal okolo seba tých 80 tých výsadkárov, a naraz tu mal 1000 ľudí, ktorí mu prišli a domáhali sa toho, že aby im velil. Tak on potom prišiel pod vplyvom vodky na to, že on bude sám sa postaviť 2 divíziám nemeckým, čo bola čistá hlúposť. A potom to dopadlo tak pri Strečne, ktoré by nemohli Nemci prejsť, keby tam tie veličko tých svojich partizánov poslal, akože to slúbil. A on to v opilosti prespal, takže oni sa dostali na Starhrad a tým pádom sme prišli do Strečna. Čiže tu je iný problém. Tu je problém v tom, že Slovensko sa zbytočne stalo bitevným polom, pretože keby tu tam nedošli títo šialenci na padákoch, no tak by tu bol kľud. No tak by sa stretli tankové jednotky, ktoré by išli z Poľska, z Maďarska niekde medzi Viedňou a Bratislavou, a Nemci by ani sa nešlapali, aby nešli na Slovensko, lebo oni mali shoot zónu. To je ten vážsky pruh. No tak by sa stiahli a bol by kľud. Neboli by tu tie obete, neboli by boje. Lenže stalo sa, čo sa stalo, a to je povstanie. Vy ste pred 2 rokmi poznamenali takú kontroverznú vec, kedy ste povedali, že všimnite si, že slovenský štát dokázal uživiť 3 armády, teda vlastnú armádu, sovietskú armádu a ešte aj povstaleckú armádu. Teda, že povstanie mohlo prebehnúť a byť do istej miery úspešné aj vďaka dobrej hospodárskej kondícii vtedajšieho slovenského štátu. No, znie to síce dosť kontroverzne, ale nesvedčí to aj o vyspelosti vtedajších našich elít, ktoré si tiež podľa mňa uvedomovali, že tak ale vojna pravdepodobne bude prehraná, Nemci skončia a my sa musíme prikloniť na stranu víťazov a nejak to diplomaticky uhrať, hej? No tak oni nemuseli nič nového vymýšľať, pretože oni mali pred sebou predsa jasné príklady. Lebo keď to bolo tak dobre, tak potom ako predsa tí ľudia nemali potrebu len tak povstať, hej? Pozor, to plná misa neznamená spokojnosť, to si zase musíme jasne povedať. To znamená, že tu bol jasný odpor voči fašistickému režimu a nacistom a tak ďalej. Najmä teda, ak teda už to došlo až na to, že Nemci by nás mali obsadiť, pretože už tu bola skúsenosť tých vojakov, ktorí sa vrátili z východného frontu, ktorí o tých zverstvách nacistických rozprávali doma, nezatajovali to. Tí ľudia vedeli, čo ich čaká. Tí vedeli, že keď idú nacisti, že to bude zlé. A že ľudáci, ktorí už tedy boli takí potlačení, oni až toľko nevyskakovali, tak že zase im vyrastú rožky a že tu bude proste tragédia. Čiže tu bola tá logická úvaha, že tu bol ten vzor Bulharska, bol tu vzor Rumunska, ktoré prešli plynulo na druhú stranu. Rumúni sem poslali 100 000 armádu pre pána Jána, veď to je taký prerod. No, najprv poslali 200 000 a to boli pronacistickí. A potom to otočili a poslali 100 000 až došli k nám do Banskej Bystrice v 45. Čiže ten vzor tu už bol. Teraz bola otázka, ako to urobiť, ale čo sa týka toho hospodárskeho zabezpečenia, ten nevychádzal z toho, že by slovenský štát nejak úžasne investoval do čohokoľvek. Vojnová konjunktúra by sme to mohli. Vojnová konjunktúra bola, ale nacisti tu mali obrovský dlh. Oni išli na dlh. Ružomberok bola fabrika, monopolná fabrika na lafety pre nemecké diela. Preto oni sem vlastne prišli a vyprovokovali to povstanie, pretože tohoto sa báli. Ale Tisov režim neinvestoval do žiadnych veľkých, úžasných investícií. Myslím si, že začali s Oravskou priehradou, len čo takého. Čiže môžeme povedať, že ten hospodársky zázrak v úvodzovkách je v podstate taká tá
fáma, ktorá... Nie. Hospodársky zázrak sa stal preto, pretože my sme boli istým spôsobom monopolným dodávateľom pre nacistov, ktorí ale išli na dlh. To je prvá dôležitá správa. Druhá dôležitá správa je ale, že to, čo sme hovorili o tom, že až po poslednú osadu, až po poslednú samotu, tu boli zásoby jedla na rok a pol. Ale to nie je preto, že bol Tisov režim, ale to preto, že hlboká skúsenosť, stáročná skúsenosť tých ľudí hovorila o tom, čo keď príde neúroda, čo budeme jesť. Čiže oni to mali nachystané, už to boli prebytky. Winter is coming. Tu sú napríklad citácie presné, čo tá jedna obec, koľko dala na povstaleckú armádu. Tam boli stovky oviec, tam boli kravy, tam boli kone, tam bola hydina a tak ďalej. Z dnešného pohľadu nemyslíte? No veď to je dobrá otázka. Ja chodím po besedách aj o tom povstaní a pýtam sa týchto žiakov a študentov a ja hovorím, no tipnite si, na ako dlho teda boli zásoby za toho povstania, to oni samozrejme nevedia, a povedzte mi, koľko máte teraz zásob, keď máte babku na denne, aké má zásoby? Na ako dlho? Ako dlho by vydržala, keby ten supermarket dole zavreli? Ona by sme neboli prekvapení. No však viete, čo sa tu deje? Pred niekoľkými rokmi slovenská armáda predala pojazdné kuchyne. Sodoma, Gomora. Tak pôjdu na pizzu, no. No jasné, dostanú lístky a v prestávke bojov pôjdu do najvyššej pizzery, tam sa najedia. Čiže to je fraška, to, čo sa tu dnes deje. A povstanie bolo možné, a partizánske hnutie bolo možné len preto, že to Slovensko prosperovalo. Ale ono prosperovalo preto, že malo dobré základy na vidieku. A vidiek nejako Tisov režim neovplyvňoval. V podstate si to tak ľudáci ukradli, hej, akože ten neskôr... Nie, ja by som im to nevyčítal. Ja si myslím, že oni mali boli tam aj takí, ktorí mali, lebo aby sme si rozumeli, že v rámci tej štruktúry, tej vládnej štruktúry, boli aj takí ako Karvaš. No to bol som práve chcel spomenúť. Guvernér Národnej banky, ktorý proste pre to povstanie robil strašne veľa, ale mal z čoho? A tam bola tá dôležitá vec, že bolo to veľmi slovenské. No Karvaš je pre mňa osobnosť, ktorá zosobňuje dobové paradoxy, pretože zoberme si, že on bol známy ekonóm už v čase Československej, Prvej republiky. Tisov režim ho nemusel, pretože bol dosť taký svetobežník a povedzme aj z dnešného pohľadu globalista. Ale poskytli mu teda tú funkciu, pretože si vážil jeho znalosti. Počkejte, ale to bola najvyššia funkcia finančná v celom štáte. No ale údajne aj ten Tiso mu povedal, že s ním nesúhlasí, ale že váži si jeho znalosti a preto ho prijal. To je tá bizarnosť toho Slovenska. No práve. Však Šaňo Mách vo svojich pamätiach hovorí, že nikde na svete sa ešte nestalo, aby minister vnútra, ktorý má na starosti kontrolu tých protištátnych živlov, aby protištátnym živom osobne telefonoval, nechoď domov, idú ťa zavrieť. Schovaj sa na 3 dní. To všem robil to Kružliak napríklad. To proste skrátka, dobre, to Slovensko bolo, a preto ten Ehrenburg napríklad o tom písal, že Slovensko bolo bizarné v tom, že nech je ľavý, pravý, stredný, kto chce, aký chce, bol to Slovák. To znamená, oni sa snažili každý s každým výjsť. Nakoniec prospekt toho národa. Čiže ten ľudácky režim, to je práve taká zvláštna vec, že ono to bola niekedy až také akože komické. Keď partizáni chytili ľudácku to bola nejaká výprava na Záhorie, nejaké 2 autobusy alebo nákladné autá s nejakým osobným autom a proste išli na nejakú výpravu čistiacu. Nič nevyčistili, vracali sa naspäť. Partizáni ich chytili, vyzlekli do gati a poslali ich domov. To bolo to slovenské. Slovenské bolo, dám ti nariť, ale zabiť ťa nezabijem. To až nacisti prišli so zabíjaním, vraždením, popravami a Ukrajinci to ešte pritvrdili. No, takže vráťme sa spätne k tomu. Pozor, oko uprostred uragánu.
Na tom sa asi shodneme, ale ja by som ešte sa vrátil k tomu Kusturicovi a v súvislosti s propagandou spomenul, že teda bolo tu potom obdobie komunizmu, ktoré si zobralo tú tému za svoju a začalo vyzdvihovať opäť iba partizánov. Zabudalo sa tam na to, že aj slovenská armáda bola na strane povstania. A či práve to nespôsobilo neskôr, v 90. rokoch najmä, takú tú averziu u značnej časti historikov a aj ľudí k tomu povstaniu, že na jednej strane sa príliš glorifikovalo, hej, až to vzbudzovalo takú tú bizarnú predstavu o povstaní. A potom, keď ten režim padol, tak zrazu prišli na scénu ešte tí pamätníci, ktorí to začali až extrémne spochybňovať a presne zabudol sa na tie súvislosti, ktoré ste tu pred chvíľou spomínali. Ale to je normálne, to je logické, to sú také tie vlny, ktoré idú jedným smerom, druhým smerom, to sa to vyrovnáva samozrejme ku koncu. Ale dnes sme vo fáze absurdistanu, čo sa týka historiografie povstania, pretože tí mladí historici už nemajú čo vlastne vybagrovať. Tak viete, aké sú témy k výročiu povstania? Povstalecké ženy a feminizmus, to je úžasné. To je nová vlna. To je úžasná. Nová móda. To je úžasná téma. Za chvíľku budeme počuť LGBTI, problematika a povstalecké boje. No kto vie, koľko tam bolo gejov? Proste, to je niečo tak absurdné, že samozrejme vždy prichádza tá nová generácia, ktorá potrebuje do toho vniesť nejaký svoj vklad a nemajú čo. Lebo dnes už, ako ja som mi zobral ešte aj tie príbehy, tak čo už chudáci budú robiť? No tak hľadajú takéto bizarné témy a samozrejme to je logické. A je tu aj jedna strana, aj druhá strana citovaná. Nemyslím teda tie ich komentáre, ale ja myslím, že v skutočnosti, to znamená, je tu jasne popísané, čo partizáni urobili dobre a čo kto zneužil. Však to bolo známe za povstania, že vlastne tam dosť málo fungovala vojenská polícia a tzv. Žandárstvo, ale aj tak sa snažili chytať tých ktorí zneužívali to partizánske hnutie a vlastne rabovali. A dokonca je tu príklad, keď kapitán Stanek nechal zastreliť nejakého somára, nejakého podôstojníka, ktorý s tou zbraňou išiel po tých dedinách a vyberal tam a chytili ho našťastie a našli mu v tom vaku čo už tí ľudia mohli mať, no tak snubný prsten ukradol. No práve toto je to, že na to doplatili možno aj tí slovenskí Nemci, ktorí tu žili 700 rokov a tiež... Pozor na slovenských Nemcov. Pozor. Karmazín, pozor. Karmazín, to bola iná páka. To bolo ako Hajnajnovci. To zase, oni nemali zase nejaké ilúzie o Slovensku. Veľmi pomáhali nacistom. Ja som teraz pomyslel takéto radové obyvateľstvo, ktorých tu bolo... Ale ja hovorím o radovom obyvateľstve, však radové obyvateľstvo otvárala cesty, predsa oni vodili nacistické vojska tými lesmi do tyla povstaleckej armády. To boli tí pomocníci, ktorí upozorňovali, udávali, chodili. Tam ten základný problém bol v tom, že povstanie a povstalecký vlastne prístup bol veľmi taký gentlemanský. To znamená, že napríklad fronta bola priechodná. Však tam boli Nemci, tu boli naši, v strede bola krčma. No tak do obeda chodili Nemci, po obede chodili povstalci. To sa bolo vôbec neznáme. Ja mám tam prípad, neskutočný príbeh, jak sa dôstojníci na tej frontovej línii dvaja alebo traja mali meniny. No si povedali, no tak oslavíme to. A v tej šedej zóne, v tej neutrálnej zóne, tam bola cukráreň. No tak tam poslali vojačíka a on objednal štrúdle. No a o 2 dní išli pre tie štrúdle, ten dôstojník išiel v sidekáre, tento tam vedel, vošli do tej cukrárne a tam stal cukrár, ten bol biely, kompletne, keď ich videl, a takto mal tie štrúdle. A on sa na neho pozerá a hovorí, že čo je? A potom sa pozrel a tak boli potvorené dvere a tam Nemci pili. No a tým tiež bolo čudné, že sa tam nič nehovorí. No tak ich naháňali, ten utekal aj bez štrúdly, takže
Takže pozor, my musíme chápať, že toto bolo veľmi slovenské, čo sa tak ako to bolo vo Švejkovi, zaplať si pivo a žvaň si, co chceš. To neviem, ale ja by som vôbec nejakým spôsobom, ja by som to zobral z obidvoch strán. Na jednej strane tu boli naozaj karmazintovci, ktorí pomáhali a veľmi zákrným spôsobom proti tomu povstaniu. Teda etnickí Nemci na strane nacistov. Boli, ale potom bola pravda je taká, že boli zase nejakí šelenci ako Veličko. Veličko to bol čistý teda zločinec. Pretože on sa tak očaril svojou vlastnou. On potreboval sa zavďačiť v Kyjeve. On bol predsa iniciátorom toho vyvraždenia tej vojenskej misie, čo prišla z Rumunska, kde nebol generál, bol tam plukovník, ale boli tam SSáci, bola tam žena, boli tam deti a tak ďalej. A on prišiel na bizarnú myšlienku, že s pomocou samozrejme tých našich vojakov na tej martinskej posádky, takže oni ich vlastne odchytia a že on ich odtransportuje niekam do Kyjeva a príde tam ako hrdina, pozrite, všetky som ich zajal, nakoniec to skončilo krvavo. Čiže pozor na to. A ďalšia vec, že naozaj sa, a to je revanš. Proste, keď Nemci začali, títo Nemci v týchto dedinách na juhu Turca napríklad, keď začali Gajdel a podobne, keď začali vlastne takýmto spôsobom škodiť, no tak sa našli sa takí spravodliví, ktorí tam prišli a vystrelali tých Nemcov. Alebo ich nahádzali ich do vagónov, vozili 3 dní hore dole a potom vlastne tí, čo prežili, zabili. Zverstva sa diali na obidvoch stranách. Ale tá dôležitá správa je, že to, čo sa dialo na strane povstalcov a partizánov, boli spontánne akcie, ktoré boli potom buď potrestané, alebo teda aspoň sa vedelo o tom, že to nebolo naozaj čisté. Když to na tej nemeckej strane to bolo plánované. Oni keď sa povedali, že dobre, teraz zlikvidujeme túto dedinu, tak ju zlikvidovali. Tam sa pýtal jeden poddôstojník sa pýta toho dôstojníka. Tak sme obsadili túto dedinu. Prečo máme zastreliť 18 ľudí? A hovorí, dneska je 18. Takže chodte mi do okeľu, akože toto je jaká logika? Keby bol deň predtým, tak jeden prežije. Čiže my si musíme uvedomiť, že povstanie jednak, poprvé, povstanie vzniklo alebo prepuklo predčasne a neplánovane. Po druhé, nevydarilo sa podľa toho základného plánu, to bol Čatlošov plán, ktorý si potom adoptoval Golián. Takže to malo byť nejaký koridor vytvorený pre armádu? To bolo vymyslené ako normálny vojenský puč, to by prebehlo hladko, bez problémov. Ale proste už tieto aktivity hlavne týchto výsadkárov sovietských, spôsobilo to, že vlastne sa to nedalo udržať. Mach telefonoval na posádku do Martina a hovorí im, spamätajte sa, nerobte sprostosti, však tam sa dali neskutočné veci. Však tam sa tankisti rozhodli, že pôjdu do Sklabine, že oni budú tankový útvar. Veličko už organizoval štruktúru celej armády pomaly, vymyslel tam Partizánsku republiku, tam sa vyvesila československá vlajka. Za normálneho štátu tam boli na jednom plote, boli vyhlášky Tisovho režimu a na druhom boli jeho vyhlášky, akože chodte mi do keľu, čo to je za... A títo tankisti, blázni, sa zobrali, že oni idú s tými tankami ako do tej Sklabine. Prerazili tú závoru, tam sa im ich vlastný veliteľ stával vlastnou hruďou proti tankom, aby ich zastavil. A veľmi náročne ich potom Perko prehovoril, veliteľ posádky prehovoril, aby proste sa vrátili. To bolo absurdné. O rok budeme mať 80. výročie Slovenského národného povstania. Ako ste povedali, asi už nežije veľa účastníkov. Nemalo by to byť také svedectvo o hrdinstve, ale ja mám taký pocit, že na Slovensku to nejak nerezonuje tá téma veľmi. Hej? Uvedomujem si, že by to malo byť naozaj takéto memento mori a
taká tá svetlá chvíľa Slovenska, ktorú by sme si mali pripomínať, ale keď si všimnete, ten 29. august nie je nejak špeciálne oslavovaný. Ja mám pocit, že vtedy sa ľudia tešia, že si idú nakúpiť, alebo že sa môžu prejsť po prírode, ale keď ideme napríklad do Maďarska na Sviatok svätého Štefana, alebo do Srbska na Vidovdan, no to je úplne iný pocit, to je úplne iný rozmer oslav, hej. A tu akoby nám chýbalo nejaké to povedomie o tom, že čo to bolo, prečo to bolo a prečo by sme si to mali pripomínať? Ale veď si spomeňme 3,5 roka, čo sme tu zažívali za bizarnosti. Však nám vládli plagiátori. Oni sa dostali k moci tým, že vykrikovali Dankovi, že je plagiátor. Všetci boli plagiátori. Jeden za druhým. To sú vypatlané mozgy. Taký Psychopatovič, ten mal byť už dávno v uzavretom oddelení. A títo ľudia majú propagovať povstanie, však ani netušia, čo to je. To bola jedna zberba. My sme tu mali 3,5 roka zberbu, politickú zberbu, ktorá proste konala. Samozrejme, že aj plagiátor má dobré úmysly, ale pretože to plagiátor, tak si nedomyslí, aké budú následky a podobné veci. Čiže celý problém bol v tom, že oni sa potom vlastne zlakli toho výročia, pretože na tom výročie sa museli predstaviť a tam na nich niekto pokrikoval spoza nejakého zátarasu a tak ďalej. Čiže oni sa vlastne už aj s pani Zuzankou sa schovali pred tými ľuďmi. To znamená, že celý ten okamih toho vnútorného, čo by malo byť také národné povedomie. Autentické. To sa všetko stratilo na praktickom probléme, že sa Zuzanka bála, že na ňu bude pokrekovať niekto, že nám tu podpísal niečo, čo nemalo podpísať, alebo že títo plagiátori vlastne v podstate zradili ten národ. Ešte predtým, než dám priestor publiku, chcem sa opýtať. Dúfam, že sa budete pýtať. Ja som vás varoval. Bude aj víno, uvidíte, že pýtajte sa. Keby ste mali zhrnúť pár vied po tých svedectvách, ktoré ste si toľké roky študovali, nejakú základnú myšlienku v 3 vetách, ktorú by sme si mali pamätať ako memento toho povstania, toho slavného okamihu, kedy sme povstali ako národ. Čo by to bolo? Tak jednak nemôže to byť na 3 vety, potom to je prvá správa, druhá správa je, že celkom logicky. Alebo ako vás zmenilo to, že ste si prečítali toľké svedectvá a spracovali ich? Tak potvrdilo sa mi to, čo mi hovoril dedo, čo mi hovoril otec a čo mi hovorili nejakí moji priatelia, ale tá podstatná vec je v tom, že viete, povstanie, každý logicky uvažujúci človek by povedal, tak, milí Nemci, cez poľské pláne sa k vám sypú ruské tanky, neviete ich zastaviť. Po operácii Bagration bolo 8 línií obranných. Ani jedna nevydržala viac ako 24 hodín. To všetko sa sypalo proste smerom na Berlín. Budapešť zdržiaval ten postup z juhu, ale každý, kto sa pozrel na mapu, vedel, že Slovensko je tu na nič. Na čo vám je? A ten Hitler poslal proti všetkej logike SS-ácké divízie, ktoré boli tie odhodlanejšie. Miesto toho, aby išli brániť Berlín, tak oni išli tu Slováčikov magoriť. Však to bolo preto povstanie začalo predčasne. Vnuk si môže rozprávať, čo chce. Môžu si všetci rozprávať ľudáci, čo chcú. Povstanie začalo predčasne proti vôli Čatloša a proti vôli povstaleckého vedenia. Čo sa týka Goliana a Viesta, tuto je, ale v tom 3. dieli to bude úplný unikát, lebo to naozaj, keď človek to číta, tak neverí, aké hlúposti tí ľudia spáchali a čo všetko robili. Golian s Viestom to bola pat a patašon. To sa nemohlo brať vážne. Ale to teraz hadzujete národných hrdinov. To nie sú národní hrdinov, to sú proste ľudia, ktorí spatlali, čo mohli. Veď to bolo choré, veď sem Viesta poslal Beneš len kvôli tomu, aby predviedol, že on to tu bude veliť. Beneš z Londýna, ktorý Slovákov nemá rád, v princípe toto ani nechcel. Jemu slovenské povstanie bolo odporné, pretože slovenské povstanie mu zobralo jeho predstavu o tom, že po druhej svetovej vojne budú Slováci v podstate odpísaní, pretože sú fašisti.
O 30 rokov alebo 40 rokov neskôr Rita Klímová, Havlová kamarátka, veľvyslankyňa Spojených štátov vyhlásila, že Slováci sú genetickí fašisti. To vyšlo z tej predstavy, že Slováčikov treba dať dole, povstanie im toto všetko zobralo. Ja vám pripomínam, že to Slovenské národné povstanie bolo druhá najväčšia protifašistická akcia v Európe po Varšavskom povstaní, ak sa nemýlim. A ešte vrchol všetkého, že a Jugoslávia samozrejme, ale vrchol všetkého je, že vlastne povstalecká armáda bola akceptovaná ako bojujúca strana na strane víťazov, ale hlavne celý svet sa dozvedel o Slovensku. Nie Tisov režim, to, že je úžasná vec, to je jedna z bizarností povstania, ale Slovenska ako takého. Slovenské národné povstanie je naše zrkadlo. To by si každý do toho mal pozrieť, kto chce vedieť o tom, čo sú Slováci. Opýtam sa vás, čo má spoločného vznik slovenského štátu a zánik slovenského štátu? Čo majú spoločné? Vznik a zánik? Viete, ako vznikol slovenský štát? Tak asi to, že to bolo opäť nejaký... Povstaním, áno. Slovenský štát vznikol povstaním, pretože slovenský snem hlasoval za vznik slovenského štátu povstaním poslancov. Každý poslanec sa musel povstaviť a akože hlasoval. Čiže on začal povstaním a skončil povstaním. Čiže základné ponaučenie nie je povstanie ako povstanie. Správne, ďakujem pekne. A druhá vec je, že povstanie začalo z eufórie. Začalo predtým, než vôbec Golián. Golián to bolo čisté zúfalstvo. Bože môj, však tam sú veci, to je v tom prvom dieli neskutočné. Však tam prišli dvaja ľudácky plukovníci na generálny štáb do Banskej Bystrice a oni ho zavreli v osobnom byte, kde pred tým bytom stal jeden samopálnik, ktorý bol na jeho strane, Goliánovej, ale nemal ani telefonické spojenie. Tam keby nedošli Veselovci, bratia Veselovci náhodou sa už tešili, že vzniklo povstanie, tak by povstanie nebolo, pretože on by tam sedel blbec kuchynke a varil by si guláš. Ja neviem, čo ten Golián, jak on prišiel na myšlienku, že on bude viesť povstanie, keď na to nemal. V princípe. Ale pointa je v tom, že vlastne a všetci vnukovia a títo, čo o tom ľudáci, čo o tom písali, dá sa im ľahko odpovedať, že ani Golián, ani povstalecké vedenie, ani Čatloš nikdy nechceli povstanie. To vzniklo tak, že oni to vybuchlo, im to podriteľ. Liptovský Mikuláš, tam to buchlo, Ružomberok, Martin a tak ďalej. Oni to už nevedeli zastaviť, oni sa k tomu museli prihlásiť spätne. A preto sa prihlásili v okamihu, keď sa im to nehodilo, pretože predstava bola aj Čatlošová, aj Goliánova. Vlastne Golián okopíroval Čatlošov plán, že dve divízie východoslovenské otvoria Dukelský, Lúbkovský priesmik a do takých 48 hodín, no nech 72 hodín sú v trojuholníku Banská Bystrica Zvolen Brezno. To on mal v tej svojej hlave, Golián, že to treba udržať, preto on pustil celé považie, čo bol čistý nezmysel. Stratili Turec, čistý nezmysel. No ale dobre, stalo sa a to dokazuje, že nie nejaké elity chceli a dosiahli. Nie. Oni konali na základe toho, že ten národ sa rozhodol spontánne, že toto dosť. Akože dobre sme to vydržali, ale už toho máme dosť. Akože to bolo autentické. A teraz ideme my do toho. No a samozrejme, že tam bola tá naivita, pretože každý logicky by si povedal, no tak dobre, nastupujú Nemci, my vystrelíme 3-krát do vzduchu, oni si to rozmyslia, byť na čo by im bolo Slovensko a bude po. Čiže tie začiatky povstania boli všetci eufória, nadšenie, všetci mali fangličky a tak ďalej, varil sa guláš ako vždycky, strelilo sa do vzduchu, no lenže potom prišli naozaj tie Nemci a tá nelogičnosť, historická nelogičnosť, prečo ten Hitler obetoval tie divízie, ktoré mu chýbali na východnom fronte, teda na poľskom fronte, prečo to urobil, to ani Boh nevie. Ja by som vám dodal, že asi každý hrdinský čin si vyžaduje
štipku naivity, pretože bez toho to nejde. Keby neboli naivní, tak... Ja sa obávam, ale niekto to napísal ďaleko múdrejšie, a teraz v tejto chvíli to neviem presne ocitovať, že ono sa môže stať, že človek vlastne v skratkovom konaní vykoná niečo, čo spätne sa hodnotí ako hrdinský čin. Ale v skutočnosti sme všetci nejako sme nastavení. A pretože sme tak nastavení, tak niektorí z nás proste, ja som to zažil napríklad, som bol na vojenčine, bola taká epizóda krásna, pekná, že nás tam zvolali ako SZMákov, ako mládežníkov a prišiel tam taký nadšenec a povedal, že no tak tí hnusní Američania majú tie Pershинgy na západe a my potrebujeme tie SS-20 a teraz to potrebujeme nejak akože, aby tí naši vodcovia komunistickí vedeli, že ich podporujeme, tak my sme za to, my budeme teraz odhlasujeme, naša posádka, odhlasujeme mládežníkov, som za to, aby sem došli tie rakety sovietské, oni to aj tak už boli. No a ja som sa zdvihol, som povedal, že ja o tom nič neviem a nebudem hlasovať. A stačilo, je to hrdinstvo, možno je to blbosť. Čiže ja by som skôr chcel na záver, aby vznikol, alebo sa potvrdil to, prečo som to všetko robil, prečo som polstoročia sa tým zaoberal a stále sa tým zaoberám, aby sme si uvedomili, že za druhej svetovej vojny a povstania sa tento národ porodil sám seba. Stal sa vo svete uznávaný, nikto to už nemohol vymazať. Povstanie sa tak vpilo do tej mapy, že už nikto, ani Beneš, nikto ho nemohol Slovensko negovať a vďaka tomu sme ako štát, kde sme, to akú vládu sme mali pred chvíľou a čo tu ešte bude, to sú už tie politické vlnobytia, ale ten základ je tu a chvála Bohu za ňom. Ja vám ďakujem, že ste venovali nielen nám čas, ale aj 50 rokov, počas ktorých ste zozbierali tieto úžasné veci. A teda dúfam, že tá kniha bude mať úspech a že konečne pochopíme ten význam toho povstania, čo sa ukáže o rok možno. Že to tam teda... Teraz dneska mi vlastne písali z vydavateľstva, že sa deje taký efekt, na ktorý ja si pamätám, že pred tými vydavatelia boli veľmi z toho rozpačití a nechcelo sa im do toho a tvrdili, že keď je kniha, ktorá má číslo 1, 2, 3, 4, takže je s tým problém, lebo že kto si kúpi dvojku, keď nebude mať jednotku a podobne. A teraz mi práve písali, že vlastne e-shop vydavateľstva je zahltený tým, že ľudia si kupujú dvojku a zároveň jednotku. Lenže to je vydavateľstvo, to je iný rozmer, ale tu v Inlibri je niečo, čo nemá nikto na Slovensku a to sú tieto výtlačky tejto knihy s venovaním a s podpisom. Tak pevne verím, že aspoň to niekoho prehovorí, teda mojich verných čitateľov, že si to kúpia práve tu. Ďakujem, že ste spomenuli aj naše vydavateľstvo. Ja pripíjam na úspech vašej knihy. Ja som rád, že som bol medzi vami. Dávam priestor divákom.